kámo, káde chodíš, pozeraj. Hej, káde chodíš. Dávaj pozor. Hej, neviem, nemám prejsť. Nenávidím trojičky. Konečne voľno. No kto mi teraz volá? Teraz som prišiel na izbu. Áno? Áno, šéfka, jasné. Že dokedy? Do zajtra? Stačí do polnoci? Hej? A ako to má byť dlhé? 3 minúty 30 reportáž? Mám tam nejakých respondentov nahodiť? 3, 4? No to nebude problém, to nebude problém. Áno, dobre. Jasné, rozumiem. Hej. Ďakujem, do počutia. Ty kokos, tak toto v kuse ma budú otravovať vtedy, keď si ja ľahnem. No, šťastie, že na zajtra. Môžem sa konečne vyspať. No, ktorý? Ahoj, Joži. Školský projekt treba robiť. Že dokedy? Do zajtra? A však nedohodli sme sa tak, že to až o týždeň. Čo? Že už dnes to musí byť hotové a zajtra to musíme ráno odovzdať? Viem a nechcem, aby si to robil do rána, do 3. Prídem, pomôžem, jasné. Kedy? Tak teraz bude 1 hodina, ja som akurát skončil. Že o 3? No dobre. Dobre, keby som náhodou nebol, tak mi prezvoň, som zaspal, dobre? Čau, Joži. Ešte, že tak. No, poďže sem, môj. Neverím. Haló? Ty už aj mobil blbne. Haló? Dobrý deň. Áno, ja som ten študent, ktorý sa prihlásil na tú stáž. Že výberové konanie? Že dokedy? Že teraz? Teraz mám odovzdať projekt? Akože do koľkej? Do 3? To myslíte vážne? Že chcete vidieť, ako pracujem pod tlakom? A na aký mail? Aha, dobre, ten si zapamätám. Že do 3. A ako si to predstavujete, že ako to má byť? 5 normostrán? Dobre, jasné, nerobí mi to problém, odovzdám to hneď. Aha. Dobre, idem pracovať, ďakujem. Ty kokos, toto chvíľku pokoja, že človek nemá 5 normostrán. Nebolo treba tú 3. robotu, aby som ja niekoho zabijem. Áno. Dobrý deň. Áno, jasné. Pani Husárová? Že som nezaplatil za inťák? Ja? Ja som posielal platbu. Že ju nemáte v systéme a neviete ju nájsť. No, to neexistuje. Viete čo? Som tu na notebooku, tak ja si to hneď overím, dobre? Áno, počkajte chvíľku. No, ja tu vidím, že to odišlo. Variabilný symbol tiež tu sedí, 2008-001.
Môj vlastný, hej, je to v poriadku. Že číslo účtu? Počkajte, to 20 02 38 46 50, áno, lomeno 8180. Že to nie je váš účet? Aha. Dobre, vybavím, nebojte sa. Vybavím. Áno, samozrejme, dostanete tie peniaze. Že penále? 5 eur? Áno, dobre, v poriadku, vybavím si to s pánom riaditeľom, ďakujem. Sabiť. To, aby som išiel sa obesiť. No nič to. Aspoň, že rybičky sú tu. Ďuri, kedy ideme? Počkaj. Hop, 10 sekúnd máš. Dávaj. Ďuri, hovor skôr. 5, 4, 3. Nasledujúci pozdrav smeruje do Kojatíc, kde oslavuje 70-ku pán Peter. Milý detko a ocko, k tvojim narodeninám ti posielame túto básničku. Neutekaj predo mnou, dievka moja mladá, pristane ti k rumencu moja sivá brada. A či sa tak niekedy vence nevijú, že dávajú do vedna s ružou ľaliu? Neutekaj predo mnou, dievka moja mladá, srdce ešte jaré je, aj keď sivá brada. Hoc mám bradu šedivú, ešte stojím za to, ja som cesnak belavý so zelenou vňaťou. Pravda bude voľačo v porekadle prostom, že čím kocúr starší je, krúti tvrdším chvostom. Aj dub starý obkmáše občas vietor dravý, ale pevne stojí on, veď má koreň zdravý. Zároveň ti celá tvoja rodina gratuluje aj k svadbe. Ešte veľa rokov si užij vo svojej prímorskej jadranskej vile a teraz už sľúbená pesnička Pán Ujo Peťo. Si kokos. V kuse také šoky zažívať. Ja už mám toho dosť. Kde je oheň? Ešte jednu takú želačku pre do starého deda, ktorý tam si užíva na Jadrane vo Vilke s 20-ročnou mladuchou a ja tu zdochýnam za 400-eurový plat, 8 hodín denne čítam jubilantom. Aspoň keby to pivo bolo drahé. Yes, si dobrý.